Zdravím ťa, milá Anička, Zuzička, Helenka alebo Ivetka. Áno, teba myslím, teba. Denne ma sleduješ, nielen mňa, a vidím, že sa ti veľmi páčia košičky, ktoré denne vidíš na internete. Alebo možno aj na mojej facebookovej stránke Rybiška. Chcela by si sa to naučiť, ale máš strach, že to nedokážeš? Chcela by si si také upliesť, ale ešte nikdy si to nerobila a myslíš si, že je to ťažké? Si v tom úplný nováčik a nevieš, kde začať, ani to, od koho by si sa to mohla naučiť? Mám pre teba super správu. Áno, práve pre teba, keďže sa to chceš naučiť a nevieš ako, a ja to učím a viem ako. Čo musíš urobiť teraz? Úplne jednoduchú vec. Klikni si tuto dole na link pod videom, zadaj tam svoje meno a e-mail a ja sa na teba teším v našom začiatočníckom kurze. Do pletenia.